Takže zdravím vás. Po mesiacoch odmlky sme prišli na niektoré veci, ako magnety by mali byť usporiadané. Na budúci mesiac sa prevedú merania. Magnety by sa mali vložiť do buď bizmutovo lovených alebo grafitových púzdier, inak sa nezabezpečí príťah opačných polov magnetov, a to je problém, myslím si, u každého magnetického motora. Hovorí sa tomu tienenie. No a predtým som dal video už o tom tienení. Teraz sa budú merať hodnoty, v akých to tienenie vlastne pracuje, aké vzdialenosti medzi magnetami presne bude treba určiť a tak ďalej. No a uvidíme, či sa dopracujem k druhému prototypu. Jeden návrh tu už je od jednej firmy. No a snažíme sa dopracovať sa až k druhému prototypu. Veľa sme sa naučili z prvého prototypu, no a z druhého prototypu, keď sa nám ho podarí postaviť, uvidíme, či bude fungovať alebo nie. Myslím, že problém základný je v príťahu a odpudzovaní magnetov, pretože opačné póly magnetov sa stále budú priťahovať a tým budú eliminovať vlastne tú odpudivú silu. Vlastne vzniká tá magnetická rovnováha v magnetických motoroch, alebo vznikne mechanická rovnováha. To záleží od toho, jak sa ten, ktorý konštruktor rozhodne. Čiže podstatné je, že sme prišli na to, že treba umiestniť magnety do bizmutovo lovených alebo grafitových púzdier, aby sa tento magnetický príťah, pokiaľ magnetický motor chcete postaviť na odpudivej sile, nepriťahovali a neanulovali tie sily. No a to je asi tak všetko. No a budúci mesiac, keď sa mi podarí sa nám podarí zmerať na vysokej škole tie hodnoty, tak sa budem snažiť ozvať a budem vás prezentovať, aké sme namerali hodnoty. Sú tu stále snahy, že ma chcú odstaviť. No, ja sa snažím pracovať, ale mám obmedzené veľmi možnosti, pretože snažia sa zo mňa urobiť blázna a paranoidného schizofrenika. Majú svoje metódy a využívajú ich. Snažia sa ma dostať na psychiatriu. Je to vlastne štátna správa, ktorá sa o to snaží, aby som nepokračoval ďalej v tom, v čom pokračujem. Zatiaľ som to ešte nevzdal, ale neviem, dokedy to ešte potiahnem. Tak asi toľko a pripájam tie náčrty a ostatné veci k tomu. Ďakujem, majte sa.